Iba aj povedz, že 1-5 končí, hej, a ďakujem. Ja si ešte myslím anketu. Na základe doteraz zistených skutočností jeden zo žiakov mal vystreliť z airsoftovej zbrane na spolužiakov, pričom dvaja žiaci boli jednorázovo ošetrení na mieste. Našťastie žiaci sú mimo ohrozenia života. V súčasnej dobe prebieha na mieste preverovanie, či ku skutku došlo úmyselným konaním. No, chaos tu bol, ja som utekala hneď z postele sem pre vratov, lebo som nevedela, že presne čo sa stalo, ale to sa to podozvedalo, pani riaditeľka ukludňovala to, ale samozrejme rodičia v strese, hneď si decka berú, tak aj ja som si išla pre vratov, som sa bála. Ale je to veľmi zlé a že to človek počuje v Amerike, tak si na to zvykol, ale hej, na Slovensku, na východe bolo jedno nešťastie a nikdy by napadlo, že aj v Novom Meste takéto niečo budeme riešiť a vôbec sa tým zaoberať. Dobre. Došlo k tomu vlastne voči chlapcom, ktorí sú absolútne bezproblémoví a musím povedať, že žiak, ktorý vystrelil, áno, je problémový a dlhodobo sme to riešili, spolupracovali sme aj s CPPčkom, aj s kuratelou. Neviem dôvod, nepoznám dôvod, prečo takýmto spôsobom zareagoval.